Poď si so mnou splniť sen o vianočnom balete Luskáčik v Národnom divadle v Prahe. Samozrejme, toto predstavenie je už niekoľko mesiacov beznádejne vypredané, no na poslednú chvíľu sa podarilo nájsť 3 vstupenky. Keďže Pražské národné divadlo je naozaj nádherné, tak ho natáčam vždycky, keď idem okolo, bývam v jeho blízkosti a celá moja telefónna knižnica fotiek je plná rôznych jeho detailov. Keď sme boli v budove, podarilo sa nám ísť aj na ten najvyšší balkón s tými nádhernými sochami. Toto je absolútny zážitok. Odporúčam vám prísť skorej, aby ste naozaj celú tú atmosféru nasali a nemuseli sa ponáhľať. Natočila som pre vás aj takú malú prehliadku priestorov divadla. Samozrejme, nesmie chýbať bufét vykladaný zlatom. To mi vyhovuje. Pozrite sa na tú sálu. Akože absolútne som mala vyrazený dých. Naozaj to stojí za každú korunu sem prísť na nejaké predstavenie. Samozrejme si to užijete, nech budete sedieť kdekoľvek, ale práve to, že sme mali lóžu, podľa mňa veľmi pridalo na tej celkovej atmosfére a zážitku. Celý baletný súbor sa skladal najmä zo zahraničných tanečníkov a boli naozaj skvelí, taktiež orchester. Tento zážitok hodnotím naozaj na 10 bodov z 10 a dávam si záväzok, aby som sa tu aspoň raz za pár mesiacov zastavila, pretože naozaj to stojí za to. Takže na budúce sa vidíme na nejakej činohre alebo opere.